mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Bratia a sestry, vítam vás na službách Božích. Dnes máme nedeľu pokánia. Počas tejto nedele si pripomíname zničenie Jeruzalema a to, ako Pán Ježiš nariekal nad Jeruzalemom. A pre každého jedného z nás to má byť takým volaním k pokániu. Čiže je to naozaj taká špeciálna nedeľa určená k tomu, keď sme všetci pozvaní k tomu, aby sme robili pokánie pred Pánom Bohom. A dnes v rámci služieb Božích budeme mať možnosť to prejaviť aj tak fyzicky. Budeme mať možnosť prísť k stolu Pánovmu, budeme mať možnosť povedať sa a prijať sviatosť Večere Pánovej. Bratia a sestry, dnes pán farár nie je medzi nami, slúži v Beckove, tak aj potom počas služieb Božích ja poprosím nášho brata Pálka Trusika, ktorý mi pomôže s distribúciou Večere Pánovej. Služby Božie začneme v mene Božom pred spevom Najsvätejší. Najsvätejší Ducha
V duchu a v pravde pomodlíme sa. Láskavý a ľútostivý Pane Ježiši Kriste, zatvrdilosť a nevera ľudu izraelského pohľaďaš k slzám. Takže si zaplakal nad nekajúcim Jeruzalemom, pretože nepoznal času svojho navštívenia. Zmiluj sa nad nami a obdaruj nás Duchom Svätým, ktorý by nás viedol k pokániu a zachovával vo viere v Teba, aby si nemusel aj nad nami vylievať slzy pre našu bezbožnosť. Pomôž nám až do konca zachovať vieru a čisté svedomie, aby sme neboli pre svoje hriechy odsúdení, ale z Tvojej milosti, aby sme prijali Tvoje požehnanie, časné i večné. Dnešné sväté evanjelium Ježiša Krista napísal evanjelista Lukáš v 19. kapitole. Keď sa priblížil a videl mesto, zaplakal nad ním a riekol: O, keby si v takýto deň poznalo aj ty, čo ti je ku pokoju, ale je to teraz skryté pred tvojimi očami, lebo prídu na teba dni, že ťa tvoji nepriatelia oboženú valom a obkľúčia, zovrú zo všetkých strán a zrovnajú ťa zo zemou i tvoje dietky a nenechajú v tebe kameňa na kameni, pretože si nepoznalo času svojho navštívenia. Potom vošiel do chrámu a začal vyháňať predávačov, hovoriac im: Napísané je, môj dom má byť domom modlitby, a vy ste urobili z neho pélež lotrov. A učil každý deň v chráme. Veľkňazi a zákonníci i poprední z ľudu hľadeli ho zahubiť, ale nevedeli, čo si počať, lebo všetok ľud vinul sa k nemu a poslúchal ho.
Skloňme sa k modlitbe. Hospodine, aj dnes prichádzame pred Teba v pokore, lebo si uvedomujeme, že nie všetko v našich životoch je dobré. Keď Ty sám so svojou svetosťou a svojim svetlom presvietiš naše srdcia, tak si uvedomujeme, že neobstojíme, lebo sme hriešni ľudia. A Ty napriek tomu skláňaš sa k nám, napriek tomu nás prijímaš, napriek tomu nás nazývaš svojimi deťmi, napriek tomu vieme, že sme Tvoji. A tak chceme ťa prosiť aj dnes, aby si nám odpustil všetky naše zlyhania, aby aj dnes si každému jednému z nás dal nový začiatok. Nech Tvoje slovo znie mocne k našim srdciam a Ty sám každému z nás daj počuť presne to, čo potrebujeme počuť, aby naše životy boli zmenené. Amen. Z úcty voči Božiemu slovu povstaňme, bratia a sestry. Slovo Božie, nad ktorým budeme dnes premýšľať, je napísané v Zjavení Jána v 3. kapitole od 1. po 3. verš takto. Anjelovi cirkevného zboru Sardského napíš: Toto hovorí ten, ktorý má 7 Božích duchov a 7 hviezd. Poznám tvoje skutky. Máš meno, že žiješ a si mŕtvy. Prebuď sa a posilňuj ostatky, ktoré začali odumierať, lebo tvoje skutky som nenašiel dostatočnými pred mojim Bohom. Pripomeň si, čo si prijal a počuj a zachovávaj to. I kajaj sa. Ak nebudeš bdieť, prídem ako zlodej a ani sa nedozvieš, ktorú hodinu prídem na teba. Amen. Bratia a sestry, dnes nám znie pomerne prísne slovo, ktoré sa v tejto dobe veľmi ťažko prijíma. Nemáme radi, keď nám niekto hovorí do života, keď je možno niekto prísny, keď je niekto rázny. A volanie k pokániu, ktoré je zmyslom aj tejto dnešnej nedele, je akoby úplne mimo kontext zmýšľania spoločnosti, v ktorej žijeme. Dávame dôraz na to, že máme na sebe v každom ohľade pracovať, aby sme nerobili chyby, profesionálnom, v intelektuálnom živote, taktiež vo vzťahoch k ľuďom. Snažíme sa žiť tak, ako sa má. Ale pokorne prijať, že môže byť s nami napriek tomu niečo zlé, že napriek tomu môže byť niečo nie v poriadku v našom živote, chce naozaj veľkú dávku pokory. To si vyžaduje, že rešpektujem vyššiu autoritu, ako som ja sama a môj vlastný úsudok. Teda mohli by sme povedať, že pokánie je pre tých, ktorí túžia žiť vo vzťahu s Pánom Bohom. A v kontexte Božej lásky, ktorá nie len všeobjímajúco prijíma zlyhania hriešného človeka, ale aj bolesti a aj narieka, keď jeho dieťa robí hlúposti, podobne ako Pán Ježiš nad Jeruzalémom. V tomto kontexte sa jeho láska dokazuje aj v tom, že nás nenechá žiť tak, ako sa nám páči a zastavuje nás na našej ceste. A niekedy jednoducho potrebujeme, aby nám niekto povedal, že toto nie je správne, čo robíš, to, ako žiješ. Si ďaleko od Pána Boha. Máš meno, že žiješ a si mŕtvý. Inak láska nie je skutočnou láskou, lebo nie je pravdivá. Boží duch cez apoštola Jána posiela konkrétne slovo volajúce k pokaniu 7 cirkevným zborom. Jedným z nich sú Sardy, bohaté mesto tej doby.
A cirkevnému zboru v ňom hovorí veľmi stroho. Hovorí, máš meno, že žiješ, ale si mŕtvý. Prebuď sa a posilňuj ostatky, ktoré začali odumierať, lebo tvoje skutky nenašiel som dostatočnými pred mojím Bohom. Jan upozorňuje, že ten cirkevný zbor dostal ako keby nejakú nálepku, možno od iných cirkevných zborov, možno od ľudí, možno si urobil meno v cirkvi, že je živý. Ale on hovorí, že realita vôbec nezodpovedá skutočnosti. Lebo jednoducho Pán Boh vidí do hĺbky môjho srdca, do hĺbky srdca každého človeka. Jeho neoklameme. On má úplne iné kritériá, ako majú ľudia. Možno ten zbor robil veľké zbierky, možno mal zaujímavé kultúrne a sociálne programy, možno mal veľa aktivít pre rôzne vekové kategórie a napriek tomu tam chýbala hĺbka. Možno tam chýbala skutočná oddanosť Pánu Bohu. Živá viera. A teraz si môžeme povedať, že a to sa dá? Dá sa to? No áno. Veď koľkokrát je to tak, že nám naozaj záleží na tom, aké si robíme meno pred ľuďmi. Ako nás vidia, čo o nás povedia. Dokonca môžeme dať skutočne ľuďom aj nejakú nálepku. Ten je zbožný, ten je silno veriaci. Pozrite, ako slúži a ten je zas taký a taký. Ale v skutočnosti, bratia a sestry, na tom vôbec nezáleží. Nezáleží na tom, čo si myslia iní ľudia. Pán Boh vidí hlboko do tvojho srdca. Len na tom záleží, čo je tam. Jan hovorí, máš síce meno, že si živý. Vyzerá to tak, ako by si bol duchovne živý. Prezentuješ sa ako kresťan. Možno robíš množstvo vecí, ktoré kresťania robia. Ale v skutočnosti to len tak vyzerá, lebo si mŕtvý. A ja som chvíľku rozmýšľala nad tým obrazom mŕtvého a živého človeka. On používa mŕtvý a živý. Ako rozoznáte živého od mŕtvého? Ako rozoznáte, či človek žije? Skúsme sa nad tým zamyslieť. Čo v prvom rade zisťujeme? Zisťujeme tep, však čo mu bije srdce. Potom ďalej živý človek, čo robí? Skúste vykriknúť. Dýcha, áno. Dýcha, bije mu srdce. Niekto povedal, že aj rozpráva sa, áno, aj to. Ešte? Čo robia živí ľudia? Keď chcete, aby ste prežili, musíte čo? Funguje vám traviaca sústava, že prijímate potravu? A ešte? Pohyb, áno, hýbe sa. A rastie, že? Živý človek rastie. A presne tak to je. Ak si duchovne živým človekom, tak tvoje srdce bije pre Pána Boha a pre jeho veci. V Božom slove výraz srdce nemyslí nejaké fyzické ústrojenstvo, ale hĺbka mojej existencie, to, kto som, to, ako vnímam svet, ako vnímam ľudí, ktorí sú okolo mňa, môj myšlienkový svet, od ktorého potom závisí úplne všetko. Všetko okolo mňa, to, ako sa správam k svojmu okoliu, ako žijem. A Pán Boh na mnohých miestach hovorí, že potrebujeme nové srdce. Že každý jeden z nás potrebuje nové mäsité srdce. Napríklad v Jeremiášovi v 36. kapitole čítame: Potom vás pokropím čistou vodou a budete očistení od všetkých svojich poškvrn i od všetkých modiel vás očistím. Dám vám nové srdce a nového ducha do vášho vnútra.
Odstránim kamenné srdce z vášho tela a dám vám srdce mäsité. Dám svojho ducha do vášho vnútra a spôsobím, aby ste chodili podľa mojich ustanovení, zachovávali a plnili moje nariadenia. Teda pri obrátení sa k Pánu Bohu nám Boh dáva nové srdce. Srdce, ktoré nie je orientované už na moju osobu, ale ktoré bije pre Pána Boha. Vdýchol do nás svojho Svätého Ducha a dal nám nové srdce, aby sme chodili podľa jeho ustanovení. Aby sme proste žili pre neho. A tak ako živí veriaci ľudia, inak vnímame svet. Inak vnímame situácie, ktoré sa nám stanú. Inak vnímame ľudí. A všetko okolo nás. Na všetko hľadíme z takej Božej perspektívy. Z perspektívy večnosti. Snažíme sa to vidieť Božími očami. Snažíme sa milovať ľudí. Naše srdcia proste milujú Pána Boha. No a prirodzene to vedie k modlitbe. Modlitba je rozhovor s Pánom Bohom a modlitba je takým dýchaním duše. Sa hovorí, že modlitba je dýchaním duše. Že duchovne živý človek sa teda pravidelne modlí. Tam musí byť tá pravidelnosť, že pravidelne prichádzam pred Pána Boha, či je dobre alebo zle a rozprávam sa s ním. Tak ako sa nedá žiť bez dýchania, ani sa nedá duchovne žiť bez modlitby. A potom sme tu ešte spomínali ten príjem potravy, že? Duchovne živý človek tiež prijíma potravu, lebo inak by zomrel. Teda neprestáva túžiť po nasýtení svojej duše. Vyhľadáva spoločenstvo, kde to nájde, kde to nasýtenie duše nájde. A číta si Božie slovo, tiež s pravidelnosťou. Pán Ježiš sám o sebe povedal, že ja som chlieb života. Teda ak som duchovne živý, tak mňa nenasýti nejaké kultúrne podujatie, príroda, ktorá je krásna a oblažuje našu dušu, ale mne to nestačí. Nestačí mi nič menej ako Kristus, lebo ním sa cítim. Jeho potrebujem a jeho blízkosť, jeho slovo posilnenia, povzbudenia, usmernenia do každého jedného dňa. A potom dôsledok je to, že áno, že hýbeme sa, že hovoríme, že niečo vydávame zo seba a že rastieme. Že nezostávame stáť na jednom mieste. A to je krásny taký obraz toho, že sa proste meníme. Že Božie slovo nás premieňa. Že nie som ten istý človek, ako som bol na začiatku. Že keď počujem nejaké slovo, tak ono proste ma nielen obmýva od mojich hriechov, ale jednoducho ma premieňa. Ja túžim podľa toho žiť. A som iný. Každým jeden deň sa viac a viac podobám Kristovi. Aj keď si to možno neuvedomujem, aj keď sme niekedy z toho sklesli, že máme pocit, že sa iba tak točíme v tých svojich zlyhaniach. Nevadí to, ale napriek tomu rastiem. Viac a viac sa podobám obrazu, na ktorý ma stvoril. Jedna sestra raz povedala, že okolo seba má stále veľa duchovných nemluvniatok. Už roky rokúce. Tí ľudia iba prídu, najedia sa a nič. Lebo neprijímajú slovo a nerastú. A tak dnes pred večerou Pánovo, bratia a sestry, premýšľajme nad tým, ako funguje ten môj duchovný človek, ten tvoj duchovný človek. Či je všetko tak, ako má byť v kontexte toho, čo som povedala. Či sa možno medzičasom nestalo, že naše srdcia ochladli, že prestali byť pre Pána Boha. Možno sme sa prestali modliť, alebo naše modlitby proste spovrchneli, že ani neviem, čo vlastne hovorím, nerozmýšľam nad tým a odpoviem si to iba ako nejakú povinnosť. Možno máme pocit, že aj keď si čítame Božie slovo, že nám akoby nič nedáva.
že mu nerozumieme, ako by nehovorí ku mne osobne. A veľakrát je to preto, že mu vlastne nedávam priestor, moje myšlienky stále niekam utekajú, blúdia. A možno sú naozaj veci, s ktorými stále zápasíš dookola, tie isté zlyhania, v ktorých sa moceš a sa zdá, že to nemá konca a celkom ťa to demotivuje, lebo máš pocit, že nerastieš. Veľmi ťa chcem povzbudiť. Nenechaj to len tak. Keď to v túto chvíľu vnímaš, že niečo nie je v poriadku, nenechaj to len tak. Pán Boh nechce, aby aj o nás bolo povedané, máš meno, že žiješ, ale si mŕtvý. On túži potom, aby v každom jednom z nás bol život. Boží život. Život Božieho ducha. No a ak sme prišli na to, že možno potrebujeme také duchovné oživenie v tejto chvíli, tak apoštol Ján má také 4 výzvy, ktoré zazneli do Sard a som presvedčená, že zniejú pre každého jedného z nás. Prvá je prebuď sa. Duch Svätý je tu a on je ten, kto oživuje. My sami seba nemôžeme oživiť. My môžeme prosiť Ducha Svätého, príď Duchu Svätý do môjho života, daj mi spoznať pravdu o sebe, premôž ma svojou prítomnosťou. Daj, nech vidím sám seba vo svetle Božieho slova. To prebudenie, duchovné vzkriesenie môže urobiť iba duch. Neuspokoj sa s tým, čo si myslíš ty, že je správne. Daj priestor Božiemu duchu, ktorý prebúdza. Ja sa v poslednej dobe modlím modlitbu, že uveď nás do všetkej pravdy, uveď ma do všetkej pravdy. Lebo Pán Ježiš povedal, že keď príde On, duch pravdy, uvedie vás do všetkej pravdy. A niekedy my máme tie svoje pravdy, a ja sa modlím, že uveď ma, Duchu Svätý, do všetkej pravdy, do toho, ako ty vidíš veci. Druhá výzva, posilňuj ostatky, ktoré začali odumierať a nespoliehaj sa na svoje skutky, lebo sú nedostatočné. To hovorí Ján tomu zboru. Posilňuj ostatky a nespoliehaj sa na svoje skutky, lebo sú nedostatočné. Teda neodvolávaj sa na to, čo robíš dobre. Nemyslí si, že stačí to všetko, čo dobre vo svojom živote robíš. V skutočnosti je vždy toto ako keby takým prvým znakom nášho duchovného zomierania. Keď si povieme, že toto robím dobre a to a veď som celkom dobrý človek. Žiadne skutky nie sú dostatočné. Nespoliehaj sa na to a naopak začni posilovať tie oblasti v tvojom živote, ktoré zoslabli. Ak vieš, že máš problém, s ohováraním, sústreď sa na to, aby si strážil svoj jazyk. Ak sme ochladli v čítaní Božieho slova, sústreďme sa na to, aby sme si pravidelne čítali. Posilni to, čo je zanedbané. To, čo začalo zomierať. Možno ťa Pán Boh povedie k tomu, aby si niekoho navštívil, niekomu odpustil, alebo išiel za niekým urovnať vzťahy, ktoré začali odumierať. Tá tretia vec je pripomeň si, čo si prijal, počul a zachovávaj to. Už sme veľa počuli, aj teraz už sme asi veľa počuli však, veľa pravd z Božieho slova prijali, už len začať ich brať vážne. Pripomínať si to, čo sme prijali v praktickom živote. A možno to bude znamenať, že si zavediem nejaký zápisník, do ktorého si budem zapisovať, ako mi Pán Boh prejavuje vďačnosť. Alebo že si možno napíšem nejaké heslo, ktorým práve žijem, pripnem si ho na chladničku alebo do dielne, nejaké Božie slovo, ktoré ma oslovuje na viditeľné miesto. Pripomínam si,
či už Božiu dobrotu alebo nejakú konkrétnu vec do môjho života, s ktorou zápasím. My sme istý čas mali, že čo by urobil Ježiš. Mne to ohromne pomáhalo, keď Pán Boh, keď som niečo robila a nevedela som sa rozhodnúť, čo by urobil Ježiš. Zastaviť sa na chvíľku. A tá štvrtá vec je výzva k pokániu. Hovorí, kájaj sa, rob pokánie z toho, o čom vieš, čo si doteraz robil zle, čo bolo zle. Vyznaj to Pánu Bohu na modlitbe. Vyznaj to ústami. Luther trval na tom, že cesta k odpusteniu, cesta k novému životu vedie iba cez úprimné pokánie a ľútosť. A to neznamená, že sa nejako máme čvachtať v sebaľútosti, že akí sme my hriešni, biední ľudia, akí sme neschopní. Práve naopak, znamená to, že vieme, kam môžeme prísť so svojimi zlyhaniami. Tak, brat, sestra, aj dnes môžeš prísť, priniesť to, čo ťa ťaží a prijať odpustenie pri Ježišovom stole. Amen. Teraz sa môžeme skloniť k osobným modlitbám, bratia a sestry, pred večerou Pánovou. Po tomto napomenutí povstaňte a odpovedajte mi pred vševedúcim Pánom Bohom podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia na tieto spovedné otázky. Pýtam sa vás. Uznávate úprimne a pokorne, že ste proti Pánu Bohu zhrešili a jeho nemilosť si zaslúžili? Uznávate? Uznávať máme, uznávam aj ja, lebo ak by sme hovorili, že nemáme hriechov, sami by sme sa klamali. Ľutujete kajúcne a úprimne, že ste sa srdcom aj myslením, slovami aj skutkami hriechov dopustili a tým Pána Boha rozhnevali. Ľutujete? Ľutujem aj ja. Ľutovať máme podľa príkladu všetkých kajúcich hriešníkov. Kráľa Dávida, ktorý si žiadal čisté srdce, ženy hriešnice, marnotratného syna, plačúceho Petra, kajúceho Lotra a iných. Veríte, že vám Boh z lásky a milosrdenstva a pre zásluhy, umúčenie a smrť svojho syna odpustí všetky hriechy? Veríte? Verím aj ja, veriť máme, lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Sľubujete, že s pomocou Ducha Svätého zanecháte svoje zlé obyčaje, odpustíte previnenia tým, ktorí vám ublížili, budete sa vystriehať hriechov a polepšíte si život. Sľubujete? Sľubujem s pomocou Božou aj ja, lebo tak má svietiť svetlo nášho života pred ľuďmi, aby videli naše dobré skutky a velebili Otca, ktorého máme v nebesiach. A teraz vyznajme svoje hriechy vševedúcemu, spravodlivému, ale aj milostivému Pánu Bohu v úprimnej modlitbe. Sa mu spovedajme.
Otče náš nebeský, tak si uvedomujeme, že potrebujeme Teba do svojich životov. Prosím ťa, odpusť mi, keď som zabúdala na Teba, zabúdal na Teba, keď som zabúdala na ľudí, ktorí sú okolo nás. Odpusť mi moju nevšímavosť. Prosím ťa, odpusť môj nezáujem, to, že moje modlitby boli vlážne a že som stratil túžbu po Tvojom slove. Zmiluj sa nado mnou. Odpusť všetko, čo sme mohli urobiť a neurobili sme. Odpusť všetko, čo sme urobili a Tebe sa to nepáčilo. Odpusť, že veľakrát hľadíme na ľudí, ktorí sú okolo nás z vrchu a nevieme sa pozrieť do svojho srdca. Aj v túto chvíľu nás veď, Pane, k pokániu, k úprimnej ľútosti, Duchu Svätý. Nech nás Tvoja láska prenikne a nech nás vedie k novému životu. Ty sám nám daj silu žiť tak, ako sa Tebe páči. Aby o nás nebolo povedané, že sme mŕtvi, ale aby sme boli živými ľuďmi, ktorí žijú Tvoje životy. Amen. Náš milosrdný nebeský Otec vypočul vašu modlitbu, aj túto modlitbu a prijal ju ako znak úprimného pokánia. Vstaňte a odpovedzte. Veríte, že keď vám teraz ja, nehodná Božia služobnica, dám rozrešenie, odpustí vám Pán Ježiš Kristus všetky vaše hriechy. Veríte? Ja teda z poverenia Pána Ježiša Krista, ktorý povedal, ktorýmkoľvek odpustíte hriechy, odpúšťajú sa im. A mocou zverenou mi od Boha cez cirkev udeľujem vám, kajúcim hriešným ľuďom, Božie odpustenie hriechov. Robím tak v mene Boha, Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Teraz budeme konať liturgiu k Večeri Pánovej a začneme spevom Hore srdcia naše. Zaiste dôstojné je a spásonosné, aby sme Tebe, Pane Svätý, Otče všemohúci, Bože večný, vždy a všade vďaku vzdávali v mene Krista, odpúšťaš nám hriechy a dávaš nám večný život. Preto ťa chválime so všetkými anielmi a svätými a spolu s nimi voláme. Svätý, Svätý, Svätý,
odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokúšenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc, i sláva na veky. Pán náš Ježiš Kristus, v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb a keď dobrorečil, láma dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás vydáva. To čiňte na moju pamiatku. Pán chlieb svojim dobrorečil a dal im hovoriac: Pite z neho všetci, tento kalich je nová zmluva v mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás na odpustenie hriechov. To čiňte, kedykoľvek budete piť, na moju pamiatku. Potom kalich do ruky vzal a zmluvu krvi ho nazval. Riekol: Všetci z nej
príjmať hod Pánov, a tak sa vás ešte pýtam, či veríte, že pod spôsobom posväteného chleba a posväteného vína budete príjmať pravé telo a pravú krv nášho Pána Ježiša Krista. Veríte? Nech vás Pán Ježiš sám utvrdí v tejto vašej viere. A teraz už pristúpte, príjmite osobné rozrešenie a dary stola Pánovho na svoje spasenie. Bratia a sestry, znova budeme tak ako minule, že kto chce prijať z jedného kalicha, tak najprv sa môžete postaviť do radu a potom sa prosím tak trošku odstúpte, ak chcete teda s kalíškou, aby sme vedeli, že ako.
Za dobrodenie, ktoré sme pri stole Pánovom prijali, sa skloňme k modlitbe a poďakujme sa. Ďakujeme Ti, Otče nebeský, za to, že aj dnes si nás obživil svojou láskou, že aj dnes sme mohli vnímať Tvoj dotyk, že nás posilňuješ svojim svätým duchom do ďalších dní, že Ty si ten, kto odpúšťa. Vďaka Ti. Chceme ťa prosiť, Duchu Svätý, aby každý jeden deň sme mali silu kráčať v novote života, lebo si uvedomujeme, že veľmi rýchlo padáme a že bez Teba je to márna snaha, márna ľudská snaha. Prosíme ťa, posilňuj nás, každý jeden deň k nám prehováraj a veď nás svojimi cestami. Pane, tak v túto chvíľu chceme prosiť aj za Bohu známu, za rodinu po Alžbete Kubánkovej, ktorú sme odprevadili tento týždeň do večnosti. Pane, Ty sám každého jedného z nás najlepšie poznáš, vieš, čo prežívame, aké sú naše životy a Ty si povedal, že kto verí v Teba, neumrie, ale žiť bude na veky. A tak s touto nádejou prichádzame k Tebe aj s rodinou po Alžbete Kubánkovej a chceme ťa prosiť o to, aby každý jeden deň, ktorý bude teraz nasledovať počas času smútenia, aby Ty sám si robil ľahším. Prosíme ťa o to, aby Ty si vstupoval do bolesti, do nepokoja, do neistoty, aby Ty sám si vyplňal to prázdne miesto, ktoré po našej sestre zostalo. Vkladáme do Tvojich rúk celú rodinu. Prosíme ťa, aby si sa im zjavoval na ich cestách života, aby si bol uprostred týchto rodín, aby naozaj vnímali, že ich nesieš aj v stratách a bolesti. A s takou veľkou vďačnosťou, Hospodine, prichádzame k Tebe s našim bratom, ktorý si uvedomuje Tvoju milosť a starostlivosť pri operácii a rekonvalescencii, ktoré má za sebou. Ďakujeme Ti za to, že naozaj Ty si bdel, že aj keď prežíval ťažké obdobie, že Ty si ho niesol, že si bol blízky. Chceme ťa tak prosiť, aby si neopúšťal nášho brata ani celú jeho rodinu. Prosíme ťa o to, aby si ho posilňoval, aby naozaj Ty sám si sa ešte dotýkal tých rán na tele, aby Ty sám si ho uzdravoval. Lebo my vieme, uvedomujeme si, že lekári liečia, ale Ty si ten, kto uzdravuje. Tak ho vkladáme do Tvojej starostlivosti a lásky a vyprosujeme pre celú jeho rodinu Tvoju starostlivosť a požehnanie. Vypočuj nás, keď ešte k Tebe voláme: Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, na budúcu nedeľu vás pozývame na služby Božie. Služby Božie budú čítané, bude ich viesť Danielka Stuchla, pretože my odchádzame na dovolenku, čiže 2 nedele po sebe tu na nebudeme. Pri príležitostiach, či už pohrebe alebo inej veci, nás zastupujú farári z Nového Mesta a okolia. A to je vlastne z mojej strany. Pripájam aj ja niekoľko oznamov. Po skončení služieb Božích pri východe z krámu na námestičku si môžete zobrať kázeň z dnešnej nedele a takisto si zakúpiť nové číslo Evangelického posla, ako aj nové číslo Cestou svetla. Chcel by som poprosiť predovšetkým naše sestry o pomoc a o brigádu na uprataní bytu po Slávkovcoch. Konečne je už v takom štádiu, že by sa
mohol dokončiť a len teraz potrebujeme ho vyčistiť, dať do poriadku, tak by som vás veľmi prosil o to, aby ste sa prihlásili a predovšetkým by som potreboval, aby si to niektorá zobrala na starosti, pretože keďže tu nebudú farárovci a nebude mať kto zobrať, teda nebude vám mať kto dať kľúče, ale aj tak organizačne, že aby sme sa vedeli stretnúť, dohodnúť, čo treba, ako treba, ale predovšetkým sa jedná o tie kľúče a aby som mohol odovzdať, takže vás prosím, keby ste sa po skončení služieb u mňa prihlásili. Chcem sa poďakovať aj za prinesené milodary. Pozostala rodina po Alžbete Kubánkovej obetuje 50 eur na cirkev a 50 eur slova Božieho kazateľke. Bohu známy brat z vďačnosti voči Pánu Bohu obetuje 50 eur na kúrenie a po 25 eur slova Božieho kazateľom. Nech Pán Boh odplatí dárcov svojou láskou a svojim požehnaním. Toľko zoznamov. A teda nakoľko budem tu a sestra pokladnička tu není, tak dneska sa cirkevný príspevok vyberať nebude. Teraz bude Aronovské požehnanie a po ňom zaspievame pieseň 304. Požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen.
Bratia a sestry, tak dnes odchádzame zo služieb Božích s takými 4 výzvami. Prebuď sa, posilňuj ostatky, ktoré začali odumierať a nespoliehaj sa na svoje skutky. Pripomeň si, čo si prijal a počuj a zachovávaj to. A 4, kajaj sa. Nech vás Pán Boh požehná, pozývame vás tak, ako zvykneme na kávičku a k rozhovorom. Pán Boh nech je s vami.